Pekný dobrý deň, Prajem. Sledujete 24 podcast. Moje meno je Barbara Jánošová. No a dnes tu vítam pani Máriu Sliacku, riaditeľku UNICEFu na Slovensko. Dobrý deň. Dobrý deň. A, poďme si teda na úvod povedať niečo o vás, predstaviť si, s kým sa budeme rozprávať. A vy máte mladý vzhľad, ale kopec skúseností a skôr než ste sa stali riaditeľkou, tak vlastne ste absolvovali mnohé iné veci. Tak povedzte, čo všetko ste robili? Ja o tom hovorím, že mám také tri životné fázy. V tej prvej fáze som bola športovkynia, toto bola som vrcholová športovkynia, robila som šport, ktorý takmer nikto nepozná, plutové plávanie. Aké? Plutové plávanie a rýchlostné potápanie sa to celé. Aha, to bola je z jednou plutvou? Z jednou plutvou. Či? A vlastne bola som 10 rokov v reprezentácii Slovenskej. Uh -huh. Potom som vyštudovala cestovný ruch a robila som nejaký čas hotelovú manažerku. A to bola nejaká tá životná fáza, kedy som začala uvažovať, že by som chcela robiť niečo zmysluplnejšie. A vybrala som sa teda ako dobrovoľnička do Kene, uh -huh. kde som strávila rok a, a potom sa to už tak so mnou nejako viezlo tá pomoc a vyskúšala som teda prácu v rôznych organizáciách na rozvojových projektoch v rôznych krajinách od Kene, Južného Sudánu, Gruzinska, Afganistanu, Bosny, Hercegoviny až teda po začiatok konfliktu v Syrii a potom vojnového konfliktu na Ukrajine. Wow, tak takým životopisom sa môže malo kto pochváliť aj tými rôznorodými skúsenostiami. Určite využívate tieto všetky veci aj teraz v tej funkcii riedelky? Oveľa častejšie, ako by som si myslela, pretože stále aj v takýchto rozhovoroch rozprávam hlavne z tých skúseností a viem si tu pomoc predstaviť praktickej, tak, tak prakticky ako skutočnosti v realite prebieha. A pomohlo vám aj to, že máte dajme tomu taký dobrý športový výkon alebo takú dobrú kondičku? Aj to vám niekedy pomohlo v tom, čo ste robili? Tak ja si myslím, že je to dobrá výbava pre každého humanitárneho pracovníka, pretože niekedy naozaj pracujeme 16 hodín denne a, a teda je dobré mať dobrú kondíciu. A, a, a zvládať a neunaviť sa. A ja teraz ešte trošku odbočím, lebo keď ste hovorili, že ste robili v Kenii, mám veľmi veľa známych, ktorí rozmýšľali napríklad o tom, že by chceli podporiť naozaj tie detičky. Je to také pre nás, každé sa to dotýka, keď vidí tie detičky vlastne v tých chudobných oblastiach a všetci hovoria, no ale ja by som rád poslal, ja neviem, plienky alebo rád by som poslal oblečenie. A vy ste mi hovorili vlastne, že to je veľmi taký chybný postoj, že tam nie sú treba tieto materiálne veci, je tam vlastne problém aj s dopravou. Prečo radšej peniaze? Tak nie, nie vždy to je problém, lebo naozaj sú, treba rozlišovať, že kde nie je možné tie veci kúpiť, uh -huh. a, ale vlastne cieľom pomoci nie je ľuďom uh, tú pomoc dávať, ale naučiť ich, aby si pomohli sami. Uh -huh. A preto je vlastne veľmi dôležité, aby sme nakupovali aj tie produkty, to, čo my chceme darovať v tej krajine, pretože to dáva ľuďom prácu, uh -huh. aj ľuďom tým, čo robia v obchodoch, alebo teda vyrábajú uh, to oblečenie. A... Tá najdrahšia časť tej pomoci je práve tá logistika, hej, že to preprava, mm -hmm. ktorá... Že to musíte nejakým spôsobom zabaliť niekde aj precliť, do na miesto, je oveľa drahšie ako vlastne niekedy je samotný ten kus oblečenia. Aha, čiže keď pošlem 10 eur, tak sa zužitkuje takmer všetkých, ale keď pošlem vlastne niečo za 10 eur, tak vo finále proste je to, je to minimum, čo z toho. A, a samozrejme, že ne, ne, nepomôžete, alebo vy, oveľa viac pomôžete tým ľudom tej krajiny. Ja, som minulý rozprávala taký veľmi jednoduchý príklad arašidového masla. Hej, že arašedové že maslo uh, sa dá kúpiť možno za 3-4 eur, mo, uh -huh. možno 5. Uh, a teraz, keby ste ho chceli poslať vlastne napríklad do Južného Sudanu. tak ho potrebujete zabaliť, poslať, nájsť niekoho, kto, kto vám ho vyberie na tej pošte, potom nájsť človeka, ktorému ho dáte. A v podstate tie arašidy rastú aj v Južnom Sudáne. Uh -huh. a, a viete vlastne tak podporiť jednak tých pestovateľov, jednak toho predajcu, ktorý, ktorý teda to predáva a potom aj toho samotného človeka, k tomu to kúpite. Čiže chápem, vy im dávate perspektívu a nie jednorázovú pomoc, to je asi ten zásadný rozdiel. Presne tak. A, a, poďme si možno ešte povedať to, čo mňa to zaujíma, pretože ja som človek, ktorý sa všetko dotýka, všetko okolo sleduje a možno aj cíti takú nejakú zodpovednosť alebo lútosť, alebo neviem ako to nazvať. A keď ste išli prvýkrát, keď ste hovorili potom, že čo ste boli tou manažerkou, ste sa rozhodli proste robiť niečo iné, keď ste išli prvýkrát takto do terénu, stretli ste sa reálne s tou chudobou a s tými problémami tých ľudí, ktoré sú úplne iné ako tie naše. Ako sa vás to dotklo vtedy napríklad? A či ste sa s tým postupne naučili nejako pracovať? Tak ja som bola ako možno väčšina takých dobrovoľníkov, ktorí e, idú prvýkrát niekde, že s takými očakávaniami až rúžovými okuliármi. Ja robila som aj, aj veľa chýb. E, a hovorí sa také, že, že tá Afrika naozaj človeku prirastie k srdcu. A špeciálne, keď robíte s deťmi, lebo e, deti sú veľmi taká e, Mí milá mm. uh, kategória veková. A oni naozaj, aj, aj tie deti z tých nechodobnejších rodín, dokážu byť veľmi uh, úžasné a prirazť vám k srdcu. A teda ja som robila zo Street Boys, čo je ešte teda taká špecifická kategória, pretože sú to naozaj riadne čísla chaláni, ktorí teda majú za sebou drogovú milosť, uh, kráde, že niektorí aj vraždy. A bolo to veľmi ťažké. A na druhej strane myslím si, že to bol aj taký moment, ktorý mňa presvedčil, že by som sa tomu naozaj chcela venovať celý život. Uh, pretože človek tam, ke keď to so trvá dlho, alebo dlhšie, tak vidí uh, tú zmenu, Ten efekt. Uh, ktorú môžu spôsobiť. Um, ja musím povedať, že s niektorými tými deťmi som do dnes v kontakte, oni sú už dospeli. Wow. Čo, uh, nie... robia? čo robia? Čo z nich vyrástlo? <laughs> Je to naozaj rôzne. Hej, že naozaj tam vidno, že kto... Uh, že tá zmena začína u neho samotného. Mm -hmm. Ak bol rozhodnutý zmeniť svoj život, tak sa mu to podarilo. A ak vymýšľal už počas tej, tej školy a chcel byť takým frajerom, tak tým frajerom ostal a má sa, sa možno oveľa horšie. A, ale zažila som aj veľmi pekné príklady aj naozaj také dlhodobej pomoci, mm -hmm. keď ľudia zo Slovenska vlastne podporovali a štúdium a niektorých z nich a aj dievčat. A taký veľmi pekný príklad je jedného dievčatka, ktoré... Bola to sesternica takého môjho, nech sa že obľúbeného žiaka, nemala by som mať obľúbených žiakov, ale jednou z takých ľudí, s ktorým som do dnes v kontakte, on možno nemá taký dobrý život, lebo mal za sebou veľmi veľa traum a nevedel sa v škole ani učiť. A ona naopak bola taká veľmi ambiciozna, že vedela, že proste chce vyštudovať vysokú školu, už keď končila základnú mm -hmm. školu a robila naozaj preto všetko a niekedy som nemala vlastne peniaze na štúdiu ani na začiatku školského roka ešte. A je vlastne zo slamu Isily, čo je jeden z najnebezpečnejších slamov v Nairobi, kde sa obchoduje so mm -hmm. zbráňami. A stala sa s nej uh, novinárka a pôsobí dnes ako taká redaktorka v takej miestnej televí online televízii a je takým vzorom pre celý ten slam. Ja to... úplne mám zimovrialky, keď to hovoríte, <laughs> že je super. Že... A to, to musí človek naozaj cítiť, cítiť také zadozučinenie. Aj za dozučenie, ale je to naozaj, mm -hmm. že tým, že ona je viditeľná, tak je mm -hmm. veľkou motiváciou pre tri z celého slamu. Skvelé. A poďme teda k tej Ukrajine, k tej hlavnej našej téme. Vy ste vlastne aj predtým už pôsobili na Ukrajine, tak nám povedzte, aký bol ten váš prvý kontakt, čo si tam vlastne všetko robili, ako ste pomáhali. To bolo vlastne, keď to ten konflikt ako keby začal. Um, Je ja to, ja to poviem tak, že keď má človek raz v životopise vojnový <lík> konflikt vzhľadiska tej humanitárnej pomoci, tak ako keby sa to s ním ťaha. Takže ja som sa vlastne Ukrajine začala venovať, keď som sa vrátila z so, pomoci v Syrii, nechcem povedať, že v Syrii, lebo do Syrii som sa nikdy nedostala, robila som z tureckých hraníc. Mne to, čo sa vtedy dialo na Ukrajine, začalo veľmi pripomínať ten začiatok konfliktu v Syrii. A, a odchádzala som tam prvýkrát, keď a došlo k obsadeniu Krymu. Uh -huh. A bolo vysídlaných iba okolo 6 tisíc ľudí a na Ukrajine. Teda ľudia z Krymu odchádzali na západ. A dialo sa alebo tá situácia, už sme na to zabudli, bola veľmi podobná tomu, čo sa deje dnes. Že v tej prvej fáze vlastne som sa iba pozerala, že čo sa tam deje a, a, bolo vidno, ako štát nie je pripravený na tú krízu a ako chýbali také základné veci, že ľudia vlastne nevideli ani, ani čím sú, pretože neexistoval taký štát od vysídlenca, nevideli, či sú Ukrajinci, či, či, patria teraz, kam patria, na čo majú nárok. A to bolo veľmi veľa ktoré bolo potrebné riešiť na takej štátnej úrovni. A keď som sa vrátila o asi mesiac, alebo vlastne v ten prvý deň, keď som odchádzala z Ukrajiny, tak začalo, začali prvé útoky na mesto Slaviansk, ktoré bolo teda prvým takým napadnutým mestom. A ja som sa vrátila o pár mesiacov na to, vtedy už Slaviansk bol oslobodený. A na Ukrajine vtedy bolo už strašne veľa vysídlených ľudí, okolo 100 tisíc a, a o niekoľko mesiacov už tie čísla narastli do miliónov. Uh -huh. a, a to sa bavíme vlastne iba o období, kedy uh, ten vojnový konflikt prebiehal iba na jednej časti Ukrajiny, teda primárne na Donbase. Teraz je to mnohonásobne rozsiahlejšie. A teda to, čo ja som robila, ja som prišla do organizácie, ktorá mala vtedy dvoch zamestnancov. A do poroka, teda sme zamestnávali okolo 200 ľudí uh -huh. a zabezpečovali rôzne typy pomoci od... Uh, jedla, vody, hygienických potrieb. Ja primárne som mala na starosti finančnú pomoc pre ľudí, ktorí utiekli do Kieva mm -hmm. a potrebovali si pred zimou opraviť, zatepliť nejaké tie byty, v ktorých bývali. A druhý, druhý potom veľký program, ktorý som mala na starosti, bol práve oprava poškodených striech a otvorila som tú kanceláriu tej organizácie v meste Slaviansk mm. a teda to prvé mesto, ktoré bolo poškodené a jedno z najviac poškodených miest bolo práve to, ktoré som potom uh, začala opravovať. Čo oni by si to bez vašej pomoci vlastne nezvládli, by zimovali vlastne v, v, v domoch s poškodenými strechami, dá sa uh, ne, ne, povedať. Ehm by som že bez mojej pomoci. Ja som bola uh, naozaj len tam ako myslím, koordinátor, si myslím do dobrovoľníkov A uh, boli to no, my sme zamestnávali vlastne domácich, lokálnych ľudí, ktorí opravovali strechy. Uh -huh. A to špecifikum bolo také, že čo možno aj dobre spomenúť aj z na tú krízu, že na tom doma sa ostali hlavne takí starí ľudia a špeciálne starenky. A väčšinou pri humanitárnych krízoch tohto typu sa očakáva, že dáte im stredný materiál a budú tam dobrovoľníci, ktorí im to opravia. Mm -hmm. Ale tam nikto z mladých ľudí ako keby neostal, že nemal kto tie strechy opravovať. Preto vlastne sme museli zamestnávať potom pracovníkom, ktorým s týmto pomohli. Mm -hmm. Pretože Tie, tie babičky, ktorí nedokázali ani na tú strechu vyliezť, sú ešte Nestačil, opraviť. Áno, ten stavebný materiál presne. A bolo potrebné to opraviť pred zimou, aby nezatiekli uh -huh. a cez a tie diery v strechách domy a aby nebol poškodené ešte viac. Poďme sa teraz porozprávať o tom, my sme, už to vlastne sledujeme, že tá utečenecká kríza, teda tí ľudia, ktorí prichádzajú na Slovensko, postupne sa mení to, neviem, možno ich zdravotný stav, má to svoje proste fázy. Aj keď na začiatku to začalo, tak sme videli, že naozaj prichádzali ešte ľudia, ktorí boli napríklad zbalaní. Lekári hovorili, že to boli ešte ľudia, ktorí boli v relatívne dobrom zdravotnom stave. Aké sú tie vlastne fázy a či sa podľa toho mení aj tá pomoc, ktorú, ktorú proste potrebujú tí ľudia a ktorú im dávate? Tak Tie fázy by som vás rozdihla do takých dvoch častí, lebo m, sú ľudia, ktorí uh, odišli z Ukrajiny do iných krajín a sú ľudia, ktorí odišli v rámci Ukrajiny do, do rôznych miest. Uh -huh. a, a v tej prvej fáze uh, tiež teda odchádzajú rôzne typy ľudí a do, do tých iných krajín v prvej fáze odchádzajú primárne takí, ktorí si to môžu, nechcem povedať, že dovoliť odísť, ale napríklad... Uh, možno nepracujú, ale pracuje niekto z ich rodiny v zahraničí a zabezpečuje im vlastne e, financie. Čiže a... neboja sa, keď niekde vycestujú, že sa neuživia nejako? Áno a majú kontakt, že vedia uh -huh. presne, že kam idú a za kým idú, alebo boli to mladí ľudia, ktorí v podstate o tom uvažovali už dlhšie, pretože tá situácia, hlavne ľudia z dombazu, tam sa, tam sa nemenila dlhodobo uh -huh. a, a nevideli tam nejaký potenciál, takže bolo pre nich ok uh -huh. jednoduchšie odísť. Tá druhá skupina, teda, ktorú som ja sledovala, boli ľudia, ktorí mali možnosť pracovať uh, online a uh -huh. vedeli, že neprídu o prácu. Uh -huh. pretože cez COVID veľa ľudí na Ukrajine začalo pracovať online a teda bolo to oveľa jednoduchšie vycestovať uh -huh. a, a mať nejakú istotu v tej práci. A potom tretia skupina, aspoň z toho, čo ja som tak vnímala z rozprávania mojich bývalých kolegov, boli ľudia, ktorí si zažili už ten vojnový konflikt na Donbase. Uh -huh. A, a teda jedna z mojich bývalých kolegyň hovorila, že prvý deň, ako to začalo, sa zbalili bez ohľadu na to, um, či budú mať, ako to bude fungovať, či budú mať prácu alebo nie a odišli do iného mesta, ktoré podľa nich bolo bezpečnejšie. také bezpečnejšie uh -huh. a, a nečakali na nič, pretože už si to raz zažili a nechceli to zažiť znova. Uh -huh. A teda tá pomoc, ktorá sa poskytuje, keby sme si vedeli možno rozdeliť, asi to vieme rozdeliť aj na to, že pomoc tým ľuďom, ktorí prichádzajú sem a aj pomoc tým ľuďom, ktorí ostali. A ešte možno by sme si mohli povedať aj, prečo tí ľudia, niektorí tam sa rozhodli ostať. Lebo keď som sa včera rozprávala s jednou Ukrajinkou, mladou, tak mi hovorila, že ona až cíti také výčitky, že ona je tu v bezpečí, že je šťastná, že je v bezpečí. Na druhej strane, že... Je to taký veľmi zvláštny pocit pre ňu, že tam je kopec ľudí, ktorí nemali už tú možnosť potom sa odtiaľ dostať a že ona sa cíti, ako keby previnilo. Tak to sú tí ľudia, ktorí tam zostali. Sú to len takí, ktorí nestihli utiec, alebo tam tí ľudia proste napriek tomu všetkému ostávajú? Tak ostali sme niek otvorili sme niekoľko ano. veľkých tém, <laughs> tak začne možno aj tým, že čo tam ostali. Um, tie dôvody sú rôzne. Ja to možno ja prerúdam s tom, lebo nesledujem nie až tak teraz tú krízu, ako som možno zažívala počas toho, keď som bola na Ukrajine. Že veľká časť tých ľudí boli primárne starší ľudia na dôchodku, teda aj tí, čo ostávali na, na Dombase a ostávali tam z viacerých dôvodov. Jednak preto, že oni celý život sporili na ten dom. A, a v podstate im je ľúto opustiť, stratiť, to nevedia, čo s tým bude. A oni už ani nevidia zmysel, že kam utekať, pretože už dožili ten život. Mm -hmm. Mali sme naozaj prípad jedného starčeka, ktorý, ktorého sa snažil dokonca starosta z toho mesta otia nejakým spôsobom presvedčiť, aby odišiel, pretože jeho dom bol ako keby posledný dom, odkiaľ na mieste, kde začínali snajperské pozície mm -hmm. a kde vojaci cez pole medzi sebou strieľali a on bol vlastne ten posledný dom v tom rade a jeho proste nikto nedokázal presvedčiť, aby odtiaľ odišiel, jediné, čo žiadal, aby sme mu trošku pozakrývali tú strechu, mm -hmm. pretože on tam prežil celý život, bol už sám, ne, nemal máženku, tam tá, tá mu zomrela a, a on sa cítil aj príjemne aj s tými vojakmi, ktorí tam boli mm -hmm. a nikto ho proste odtiaľ nevedel dostať. Sú, sú naozaj, že ľudia, ktorí stratili kontakt s rodinou, je tam uh, veľa uh, hlavne žien na dôchodku, ktoré je manžel opustil alebo nemajú kontakt s deťmi a majú veľmi nízke dôchodky mm -hmm. a, a je veľmi ťažko odtiaľ by cestovať, prípadne majú zdravotné problémy, Že si to nevedia mm -hmm. predstaviť, naozaj nemajú kam ísť a nemajú, ne, nemajú za čo kam ísť. A pomáhate im tak, že im aj po, sprostredkujete tú cestu alebo skôr materiálnu pomoc tam nejakým spôsobom sa snažíte dopraviť, či sú to zdravotné pomôcky alebo lieky. A, to, to je tá fáza, alebo to, ako sa poskytuje pomoc, je taká veľká, veľká oblasť, pretože pomoc ako taká je založená na, na zabezpečovaní základných potrieb. To znamená, že... My ako organizácie tiež sme rozdelené na tie, ktorú časť pomoci poskytujeme uh -huh. a preto vlastne aj napríklad tie babičky, ktoré tam boli, tak dostali, mo mali možnosť dostať rôzne typy pomoci, uh -huh. ak vôbec sa dostali k tým informáciám o tom, že majú na tú uh -huh. pomoc nárok. Uh -huh. Hej, že preto vlastne súčasť toho bolo aj nájsť ten systém, ako zabezpečiť, aby sa tá babička na nejakej jednoduchej dedine dostala, ktorá nesleduje potom ani dozvedela. internet, uh -huh. dozvedela, že vôbec má nárok na nejakú pomoc, ale uh -huh. aby sa dostala do nejakého zoznamu uh, tej pomoci. Uh -huh. a, a potom tá pomoc samotná uh, za, sa, uh, je zameraná jednak na teda základné potreby ako jedlo, voda, uh, základné hygienické potreby, potom bývanie vzdelávanie, zdravotná starostlivosť a tam má svoje fázy samozrejme. Niektoré sa hovorí také, že je multisectoral cash. Uh -huh. Že sa rozdáva ako keby finančná pomoc, pretože napríklad aj na tom uh, Dombá sa to fungovalo tak, že obchody boli otvorené. Uh -huh. uh, a vlastne opäť to, čo sme hovorili na začiatku, že bolo jednoduchšie vlastne podporiť tých uh, predajcov, aby, uh, aby mohli zamestnávať ľudí. A ľudia si mohli aj kúpiť... Tých ľudí, že ich si kúpia, čo chcú, aj súčasne vlastne tých miestných obchodníkov. Tak. A tým pádom sa vlastne rozdávala finančná pomoc. A keď rozdávate finančnú pomoc, tak musíte sa zabezpečiť, aby si otvorili bankový účet, aby dostali mm -hmm. špeciálnu bankovú kartu, Aha. aby im banka nestihla nejaké dlhy z banky mm -hmm. a rôzne takéto akože iné iné časti Čiže, pomoci, ktoré. My to nevidíme, ale za tým všetkým je ešte kopec ďalších detailov neviditeľných, ktoré vy musíte riešiť. A, a to je to, čo možno niekedy ani Slováci nechcú vidieť že v podstate tá najväčšia časť práce a najdrahšia časť práce sú také, presne takéto tieto logistické, administratívne zabezpečenia, uh -huh. ktoré sú veľmi drahé a sú náročné na, na počet ľudí, kto, ktorí to musia zabezpečiť. A ešte teda jednu vec mi povedzte, keď sa bavíme o tom, že tam dorúčujete nejakú pomoc, máte tam nejakých spolupracovníkov. Ja si to v tejto situácii úplne neviem predstaviť, že vlastne by som nevedela, ako sa tam nejakým spôsobom dostať, či tam potrebujem niečo preslievať, alebo kde sa to kontroluje. Čiže v čom sú také, ak, ak, povedzme si, že niečo sa o vezie, väzie, tak povedzme si tú cestu tam a tú distribúciu vlastne k tým ľuďom, ktorí to potrebujú. Je to komplikované a, a má to kto robiť? Je niekto ochotný tam ísť? Uh, je to veľmi komplikované. Ja, ja sa priznám, že do Slovenska som teda nikdy neprevážala. Uh -huh. uh, že nie, neviem podať presne túto cestu, ale povedom, uh, to, čo som zažila, teda tie sa checkpointy na, na uh -huh. dombáze, ako to prebieha, uh -huh. lebo je to veľmi podobné. Jediný teda ten rozdiel je možno tá, tá, ako keby že tie colné nejaké nariadenia, uh -huh. hej, že ktoré sú na tých uh -huh. hraniciach iné. Uh, že v podstate to, ako my sme fungovali, pretože ja som mala na starosť opravu asi okolo 600-800 striech uh -huh. v asi 12 dedinách alebo uh -huh. mestečkách. Môžda, ja som bola ako keby manažerka toho projektu bez akékoľvek technické skúsenosti. Uh -huh. A keď som prišla uh, do toho Slavianska, tak som prišla s jedným kufrom. Hej, že prišla som s kufrom a mala som na papieri napísaný projekt a, a teda na uh -huh. peniaze, ktoré uh, mám uh, minúť. Uh -huh. A to, čo som prvé musela spraviť, že musela som nájsť uh, najskôr si byť sama pre seba, uh -huh. uh, potom uh, prenajať kancelárske priestory, aby sme vôbec mohli fungovať, uh, nájsť sklad, sklad, kde sme teda uh -huh. uh, skladovali stavebný materiál. Uh -huh. uh, potom zamestnať ľudí na uh, vedenie toho projektu, administratívu, vyhľadávanie uh, tých, tých ľudí, domov, ktoré, potrebujú. ktorí uh -huh. potrebujú pomoc. Uh, potom nejakých uh, stavebný dozor, ktorý kontroloval uh -huh. tie škody, uh, aby to vedel technicky zabezpečiť. Potom obrovskú skupinu, to bolo okolo 100, 100 tých robotníkov, ktorí robili opravy striech. Uh, plus teda uh, v sklade zabezpečiť uh, takých tých skladníkov, ktorí nakladali, vykladali tovar, mm -hmm. Kamióny väčšie, ktoré nám dovážali ten stavný materiál, menšie, ktoré sme do tých, po tých rozbitých cestách viezli. Chápam. Ale teraz predsa len tá situácia je iná. Moja otázka možno smeruje aj tam, že či má túto prácu teraz tam priamo na Ukrajine, kto robí. Lebo ja si neviem predstaviť teda, že ako musí byť náročné zohnať tých ľudí, ktorí sú ochotní sadnúť do toho kamiona, rozvážať to fyzicky tých ľudí, ktorí tam proste sú v oblasti, kde naozaj nevieme, čo sa udeje zajtra. Povedzme si to tak. Nebolo to jednoduché ani vtedy, ja nemyslím, že to je jednoduché aj teraz, aj kvôli tomu, že je tá mobilizácia. Uh -huh. uh, to znamená, že v, napríklad tieto, tieto činnosti skoro všetky je, že zabezpečovali muži, teraz do nich viac vstupujú možno ženy, ktoré tam ešte ostali. Čiže to sú uh, miestni ľudia, ktorí takto ve, pomáhajú? Sú to miestni ľudia, uh -huh. ktorí sú ochotní, pretože naozaj tam aj to... Mno to množstvo práce, ktoré tam je momentálne, je obmedzené, hej? Že, uh -huh. že tí, čo tam ostali, tak potrebujú če nejakým spôsobom prežiť. To znamená, uh -huh. že sú ochotní pracovať, ale naozaj, že zase niektorí uh, niektorí majú rady, tak, takže adrenalín uh -huh. uh, a idú do toho. Ale nie je to jednoduché hlavne nájsť auta, pretože je tam riziko strelby, že vám tie auta poškodia, zničia, že o ne prídete, že, uh -huh. že vás niekto okradne. Uh -huh. uh, takže si to naozaj vyžaduje aj dávku odvahy. Na druhej strane tí, tí ľudia, ktorí hlavne na tom Donbase uh, si to zažívali už dlhodobo, že aj mne aj, vlastne píšu aj teraz, hej, že uh -huh. pošlite nám. Uh -huh. po Pomôc, po pomôžeme vám to s tým, pomôžeme vám uh, prejzať cez tie checkpointy, pretože je to postavené na tých lokálnych uh, kontaktoch. Oni vedia, oni vedia, ako sa rozprávať aj s tými vojakmi, fungujú tam uh, taký vedia systém... sa zabezpečiť prechod cez tie checkpointy, hej, to System civilnej ochrany, uh -huh. ktorá vám s tým pomáha. Niekedy každý ten checkpoint funguje ako keby inak. Keďže napríklad my keď sme do jednoho mesta prevážali pomoc, tak v podstate vždy sme to tri dní dopredu uh, dohodli s vojakmi. Uh -huh a so starostom toho mesta. Mm -hmm. Starosta nám poslal vlastne tiež nejaký doprovod, ktorý nás prišiel vyzvihnúť priamo na, na ten checkpoint a vlastne tak sme mm -hmm. dostali kamion dovnútra toho mesta. A povedzte mi tak, láka vás to teraz tam ísť? Alebo, alebo ako ste na tom? Takže vy osobne. Ja som chcela ísť na Ukrajinu vlastne v marci. Mm -hmm. Pár pred tým, ako sa to všetko začalo, len preto, že som chcela vedieť, že vlastne ako sa tí ľudia majú a že tá situácia bola taká komplikovaná a nejasná. Nemôžem povedať, že ma to láka, pretože e, zažila som teda dva, dva veľmi náročné ro roky mm -hmm. a povedala som si, že už to nechcem zažívať nikdy ten viac. Ten stres, hej. E, ten stres, aj to množstvo práce a teda odkedy som sa vrátila, tak e, je tu pandémia COVID-19 mm -hmm. a teraz teda táto utečenská kríza. Takže m, na druhej strane sa tomu neviem vyhnúť. Mnohí ľudia, čo, ktorí sem prišli, utekli, e, sa vraj teraz vracajú naspäť. Vy tiež máte tieto informácie, lebo vy ste s tými ľuďmi nejakým spôsobom máme v kontakte, že či to tak naozaj je a ak áno, prečo? Veľa ľudí sa vracia, um... Neviem, či natrvalo. Uh -huh. Niektorí idú skôr na, na krátku dobu zistiť uh, možno ten stav bývania. Uh, prvý ten dôvod, prečo sa vracajú, je kvôli mobilizácii, že rozdi rodiny boli rozdelené. Uh -huh. Nie je to dobré vlastne pre hlavne deti, pretože veľa tých teda rodín prichádzajú matky s deťmi uh -huh. sem a potrebujú... Jednak majú strach o svojich manželov, jednak deti potrebujú... A tiež majú strach o svojho oca a potrebujú mať s ním nejaký kontakt. Uh, druhá tá skupina možno aj z hľadiska práce, že napríklad to sú tí ľudia, ktorých aj ja poznám, že pracujú na diálku, uh, ale zamestnávateľ ich tak trošku tlačí, aby sa vrátili, pokiaľ uh -huh. tá situácia je možná a nechcú prizo prácu, pretože nevedia, aká bude situácia a uh, no aby mali nejakú istotu a zabezpečenie. Uh -huh. A iní, proste je, je to pre nich jednoduchšie, pretože uh, stále je problém to možno či so či zdravotnou starostlivosťou, alebo možno si vedia jednoduchšie zabezpečiť nejaké nároky na, na sociálne dávky, alebo niečo, čo, čo dostávajú. Že tie dôvody sú naozaj rozdielné. Mm -hmm. A aj, aj, cítia sa viac doma na tej Ukrajine. Mm -hmm. My sme si teraz rozprávali vlastne veľa o tej pomoci na Ukrajine, ale poďme si teda povedať, vy poskytujete vlastne pomoc aj tým ľuďom, ktorí prídu sem na Slovensko. Tak možno o tom si povedzme, že akým, aké potreby oni majú, tí ľudia, ktorí sem prídu. A vy ste mi hovorili napríklad aj takú vec, že je to komplikované v tom, že oni sú roztrúsení proste po celom Slovensku. Je, je to asi oveľa jednoduchšie, aj keď teda Není to možno také príjemné pre, pre tých ľudí na úteku byť v utečenskom tábore, mm -hmm. ale z hľadiska tej pomoci je niekedy naozaj jednoduchšie m, po, poskytovať pomoc v takom uzavretom priestore. He, že ja som teda pracovala tiež v jednom utečenskom tábore na hranicech Keňa Južného Sudánu, kde keď máte ako keby veľkú skupinu na jednom mieste, tak máte presný prehľad o, o ich potrebách, hej, mm. že jednak každý, každému môžete nejako férovo po, pomôcť, ale máte tam možnosť vybudovať, neviem, špeciálnu nemocnicu alebo nejaké zdravotné stredisko, mm. školu, škôlku. A, a v podstate ľudia žijú ro, rovnakými problémami. Uh, ale samozrejme, je to náročná ten servis, ale máte tam vlastne skupinu ľudí, uh, určité profesie, ktoré potrebujú tú pomoc pomoci, hej, uh, zabezpečiť. Ano. Keď sú ľudia roztrúsení, tak je to oveľa zložitejšie. Na jednej strane je to jednoduchšie pre, pre štát, pretože uh, nedokáže možno jedna škola alebo jedno mesto zabezpečiť všetky typy pomoci. Uh -huh. Na druhej strane je veľmi náročné zistiť, že kde sa tí ľudia nachádzajú. Uh, oni prichádzajú nielen teda cez... cez uh, neregistrujú sa hneď, hej, že napríklad majú možnosť registrovať sa až do 90 dní uh -huh. na, na to dočasné útočisko. Takže oni prichádzajú v rôznych skupinách, uh, premyšľajú, že čo budú robiť a môžu sa vyskytnúť rôzne situácie a preto aj tie typy pomoci sú úplne rôznorodé, pretože príde rodina, ktorá je zabezpečená, ale príde rodina, ktorá proste, neviem, príde babička uh -huh. s dvomi vnúčatami a zoberie ďalšie tri deti od susedov uh -huh. a ona pracovať nemôže uh -huh. a v podstate je odkázaná kompletne na pomoc. Prichádzajú ľudia... Čiže jeden človek a má 5 detí vlastne, čiže tá pomoc musí byť asi oveľa väčšia? aj väčšia a teraz ona ako keby možno ani nešoferuje, hej, že nemá mm. možnosť ísť, neviem, na hľadať lekára, keď je niekto z tých de detí mm. ochorie. Rozumiem. Keď máte skupinu piatich detí, jeden ochorie, môže sa veľmi rýchlo stať, že ochorí všetkých 5 naraz. Čiže takýmto ľuďom sa snažíte pomôcť? Aj, ktorí... a sú potom, ako keby, nechcem povedať, že my sa snažíme pomôcť, lebo tie organizácie, okay. sa každá špecializuje na určitý typ pomoci. Mm. A, že to znamená, že že aj v rámci tej štruktúry OSN, že napríklad UNICEF je ten, ktorý sa primárne venuje uh, poskytovanie vody, sanitácie, hygieny mm -hmm. a, alebo teda sú, súvis uh, finančné pomoci na zabezpečenie mm -hmm. týchto potrieb, potom napríklad vzdelávanie, uh, výživa alebo uh, špeciálna nejaká zdravotná starostlivosť pre uh, tehotné ženy, mm -hmm. uh, bábetka uh, a ta, takéto akože komplikované prípady plus systém ako keby. Um, neviem, ten správny výraz, v angličtine Child protection, ochrany detí. Uh -huh. Rozumiem. My sme videli tú obrovskú voľnu solidarity na začiatku, hneď prvé dni, teda Slováci sa zmobilizovali. Neviem, možno, mňa to teda prekvapilo, ako to bolo masívne, možno aj vás. Neviem, či ste čakali až takúto veľkú voľnu. Ja myslím, že je to také asi bežné. Uh -huh. Vždy, keď je, lebo veľmi tomu pomáhajú aj médiá aj tým, že je to blízko nás, pretože naozaj, že, že máme takú vnútornú potrebu a, a, pocit tej pomoci. A niekedy je to naozaj aj na škodu, pretože sa také vyčerpáme aj... Um... to som sa chcela spýtať, lebo vy ste hovorili, že to je taký ten paradox týchto vecí, že na začiatku, keď je treba pomoci najmenej, tak vtedy dávame najviac a potom postupne tá naša ochota pomáhať klesa a vtedy je to práve najviac potrebné. Je to tak? A čím to je? človek má podľa mňa v sebe takú prirodzenú túžbu pomáhať a byť niečím užitočný, užitočný. a na druhej strane, ale očakáva, že mu za to ľudia poďakujú. Uh -huh. A že budú vďační a že on bude ten viditeľný, ktorý, ktorého budú ostatní uznávať, že pomohol. Že uh -huh. a, a toto je taká vlastne vždy je taká chyba dobrovoľníkov, hej, že, že my ja, je teda tiež, keď si spomeniem na seba, ako som začínala ako dobrovoľnička, hej, že som chcela pomáhať a všetkých som kritizovala, ako to zle robia, lebo <laughs> ja si myslím, že to viem najlepšie. A, a že toto je vlastne tá, tá voľna, ktorá potom z toho vychádza, že že vidia ja, ako keby veľa vecí, ktoré nefungujú. Hej. Že sa snažia napríklad vybaviť zdravotnú starostlivosť pre, pre človeka, ktorému pomohli a nedarí sa im to. Uh -huh. a, a potom ich to dokáže odraziť, ja, sú z toho frustrovaní. Uh -huh. a, a preto vlastne v tej humanitárnej pomoci, že, že už to humanitárna pomoc nie je Um, zabezpečená na, na dobrovoľníckej báze. Uh, mm -hmm. Je to ako keby vo svete profesia, pretože tam už nemáte tieto očakávania. Vy viete, že, že, že nedostate, ne, nebudete, niekto vám za to nepoďakuje. Ani Ale to viete, nečakáte. že ste urobili dobré. Hej. Uh, ani to, je, je napríklad, keď som pracovala na Ukrajine, uh, asi je to taký najlepší príklad, uh, povedať, mala som tam hmm, skupinu vlastne zamestnancov alebo ľudí, s ktorými som pracovala, ktorí si sami zažili uh, ten, to bombardovanie v tých mestách. A ja keď som sa s nimi prvýkrát to tak mi povedal, že ty si strašne tvrdá, ty nemáš žiaden cit. Neviem, <laughs> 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 že, uh, že uvidíme uh, o pol roka, <laughs> hej, že, a, a ako budete reagovať. A, a naozaj bolo to veľmi náročné, pretože vy keď začínate tým ľuďom pomáhať, uh, tak sa s nimi dostanete do veľmi blízkeho kontaktu a oni vám povedia svoje príbehy, pláčete s nimi, je vám to lúto, sníva sa vám o tom a chceli by ste im naozaj pomôcť vo všetkom a ono to naozaj nejde. Hej, že človek dokáže pomôcť iba na to, na čo má finančné prostriedky. Čiže sa e sa naučiť nečakať ďakujem a nečakať na to, že naozaj sa dá všet, so všetkým pohnúť. Hej? A, a musíte si nastaviť nejaké hranice, a, že na to, toľko pomoci zvládnem a, a viac a, a naučiť sa povedať nie, že už, už viac nezvládnem. Uh -huh. a, a keď začnete pomáhať dlhodobo a, ako dobrovoľník, a, tak naozaj vlastne príde tá únava, vyčerpanie, a, až aké si vyhorenie. Uh -huh. a, a vtedy a, už aj vy začnete byť taký veľmi a, aj negatívne naladený, aj a, ne, nepríjemný. A že toto sa napríklad stalo aj tým mojim zamestnancom, keď zistili, že že vlastne aj tí ľudia, ktorí, ktorým dávali pomoc, tak veľakrát potom očakávali nielen viac, ale ako keby si vymýšľali. Hej. A tým pádom potom, ako to robíte, aby ste to všetko ustali? Ja viem, že keď tu bol napríklad pán Krčmery, tak on mi hovoril, že oni umyselne prestriedávajú tých ľudí nejakým spôsobom. A, aj že mal napríklad mi hovoril o jednej pani doktorke, ktorá odmietala odísť, že ona proste chcela pomáhať ona bude pomáhať, ale že on proste trval na tom, že naozaj sa musia obmieňať, ako máte vy takú uh, možno uh, po psychickej stránke taký ten odých zabezpečený od toho všetkého alebo ako si udržať ten odstup. Máte na to nejaký tréning alebo niečo? No, mm, jednak je to tá, tou skúsenosťou, hej, že človek už naozaj si vie nastaviť svoje mm -hmm. hranice. A, ale v humanitárnych organizáciách alebo takých tých aj medzinárodných väčšinou platí také pravidlo, že po troch mesiacoch musíte si zobrať voľno. Hej, že to je ako keby mimo dovolenky, a, že vás niekam pošlu a, a donútia mm -hmm. a, a vás ísť, a, lebo keď si neoddychnete, tak naozaj to začne mať negatívny... Mm -hmm. a, Dopad na vašu hody. prácu. Uh -huh. uh, je napríklad na Ukrajine, toto som nemala a, a bolo to naozaj náročné, že som ťahala uh -huh. rok a pol, uh, takmer 16 hodín denne cez víkendy uh -huh. a skončila som s tým, že Uh, a nie len vtedy. Ja som mala viacero takých zdravotných problémov, hej, že uh, napríklad, keď som bola v Južnom Sudáne, tak som sa vrátila, mala som takú infekciu, že mi ochrnuli ruky na nejakú uh -huh. dobu. A, a, a na... napriek tomu si sa vrátili, hej? Nie, <laughs> nie, nevrátila som sa tam. Uh, ale bola som odstavená uh, na mesiac, hej, že ja som uh -huh. mesiac ležela v nemocnici. Myslím, že vrátili sa k tej práci, ako, tak som to myslela. Uh, áno, ale bola som už taká, uh -huh. že uh, oddychnutá. A, uh, Keď som bola na Ukrajine, tak som dostala tri druhy alergií naraz v určitom momente. Uh -huh. a, ale to už potom také tie momenty, že už vidím na sebe, že keď je čas odísť, aj som odišla. Uh -huh. A keď som sa vrátila vlastne z Ukrajiny v 2015, tak som mesiac nerobila vôbec. Že uh -huh. som sedela doma pred televízorom a mesiac a, a, nerobila absolútne nič. A, pretože to človek naozaj potrebuje. Uh -huh. A potom si každý asi nájde takéto svoje, že, že pre mňa je to jednak šport, jednak viera. Uh, že, že si nájde uh, niekto, má niekto chodí k psychologovi. Každý má svoj spôsob. Nie, niečo, tak. kde sa potrebuje vyrozprávať, vyventilovať alebo to nejako uzavrieť sebe. Mm -hmm. Mne sa dokonca stáva, že to telo je ako keby tak navyknuté že keď končím nejakú, alebo keď som končila nejakú misiu, že ja v momente, ako som si sadla do lietadla, tak to je ako, že zavrela som knihu a, a tam to u mňa skončilo. Ste sa, ste sa to tak naučili. Ale poďme si ešte povedať, čo možno zaniklo a tým Slovákom, ktorí to teraz pozerajú, možno uvažujú ešte o nejakej pomoci, že prečo tá pomoc bude teraz možno že ešte viac potrebnejšia. Vy ste mi spomenuli, že dá sa očakávať, že prídu zranení, že naozaj prídu ľudia aj v horšom zdravotnom stave. Neviem, či to s tým súvisí. Teda. A aj to sú tie dôvody, ale takisto konflikt ešte neskončil. To znamená, nevieme, aké bude mať fázy, uh -huh. nevieme, koľko ľudí tu ostane a, a takisto vlastne je veľa problémov. Hej, že napríklad aj, aj tie matky s deťmi, ktoré tu ostanú, môže sa stať, že prídu o manžela, pretože veľa tých ľudí narukovalo, uh -huh. a ostanú samé s deťmi. Aj dnes je vlastne problém to, že keď teda z tých štatistík, čo som počula, že napríklad uh, naozaj sa chcú zamestnať. Mm -hmm. uh, ale keď majú... Deti a ja sú nie samé, tak väčšinou aj tí zamestnávateľe ich nezamestnávajú na plné úväzky, ale poskytujú čiastočný z čo je náročné vyžiť. Ano. To znamená, že oveľa možno väčšie nároky budú práve na tú nejakú sociálnu podporu, finančnú pomoc. Mhm. Takisto so stresom pribúdajú rôzne zdravotné problémy, zdravotné komplikácie. Takisto bude prichádzať oveľa viac ľudí možno s rôznymi typmi vyostihnutí, na čo aj na Slovensku je vlastne dosť náročné umiestniť ľudí do nejakých zariadení. Uh -huh. Hlavne, keď vám príde niekto, kto je bez rodiny a, alebo m, nemá tu niekoho, kto by sa o neho staral. Uh -huh. To znamená, že tých problémov uh, bude veľa a, a plus teda uh, tie traumy uh, sú veci, ktoré sa odstraňujú veľmi ťažko a vôbec odhaliť ich je, je problém, uh, pretože tak ako Ukrajina, ani Slovensko ešte nie je krajina, kde je bežné chodiť k psychologovi. Uh -huh. a, a je veľmi vlastne náročné a tá pomoc prebieha uh, strašne dlho. Uh -huh. a, a takisto vlastne nevieme, čo všetko sa ešte môže udiať. Aj no, môže sa stať, že sem príde uh, nejaká obrovská ďalšia vojna, uh, alebo naopak. Príde Čiže je nejaká iná kríza. Aj. Nechať tú energiu na to pomáhanie. A ešte uh, k tej pomoci som sa chcela spýtať na jednu vec, ono ma to veľmi zaujalo, že vlastne to je tiež vec, ktorú my sme nevideli, že vy ste ako organizácie robili. Vy ste mi spomínali, že ste školili špeciálne ľudí. Ľudí na hraniciach policajtov, cez ktorých prichádzali vlastne e, tí utečenci a že ste ich naučili klásť nejaké konkrétne otázky. Keby ste mohli vysvetliť, mm -hmm. že o čo išlo a prečo a, a povedať možno typ tej otázky, ktorá odhalí také niečo. Neviem, čo budem vedieť až tak konkrétne, pretože ja teda som tu tie programy ochrany nikdy ne mm -hmm. nerobila, ani som ne nebola na tom školení, ale to, čo je asi dôležité e, povedať, že je to veľké špecifikum tejto humanitárnej krízy, že prichádzajú matky e, s deťmi, alebo teda rodiny prieslušníci s deťmi, alebo veľa detí aj teda bez doprovodu. A tie dôvody sú rôzne. A niekedy sa stáva aj, že napríklad e, nevedia, a, a, že, že sa dohodnú s niekým, kto ich vyzdvihne cez internet. Uh -huh. a, a že v podstate ani nepoznajú tých ľudí, e, s ktorými sa majú stretnúť, ktorým podnúkajú nejakú prácu. Je, je to riziko, pretože je to riziko toho, že budú vystavení obchodovania s deťmi, únosom, mm -hmm. zneužitiu na sexuálne účely alebo ako keby takéto otroctvo pracovné. Čiže stretávate sa s takýmito problémami reálne? A stretávame sa s tým, je to skúsenosť, ktorá vzniká pri každej takéto humanitárnej kríze, mm -hmm. kde takéto skupiny ľudí pod stresom prichádzajú do inej krajiny a rôznym spôsobom a vtedy aj tie kriminálne činnosti sa nejakým spôsobom veľmi ľahko aktivizujú. Mm -hmm. A preto je dôležité vlastne ich odhal odhaliť. A, a nemôžem povedať, že by sme na Slovensku nemali, hej, že skúsených ľudí, ktorí by to nemeli robiť, ale nezažili to nikdy v takom veľkom množstve. Lebo keď vám prejde jedno takéto dieťa denne, a, je rozdiel ako keď vám ich príde za deň takýchto 300. Mm -hmm. A vy potrebujete rýchlo vyhodnotiť tú situáciu, že či, či tí ľudia, ktorí idú s ním, že či, sú, či ich podľa vás pozná. Alebo čiže, či tam... čiže vlastne tí policajti kládli pre istotu preventívne tým ľuďom otázky, nejaké špeciálne, aby to odhali? Majú nejaké preventívne otázky alebo aj ako keby uh, systém veci, ktoré, ktoré by si mali odpozorovať hej, že voľným okom. Len to musia robiť oveľa rýchlejšie. Uh -huh. A preto, keď uh, vy máte zoznam nejakých tých tém a otázok, uh, na ktoré si máte dávať pozor, niečo sa vám nepoznáva, uh, tak je oveľa lepšie si to vlastne nejakým spôsobom prejsť a mať takéto školenie, aby si na to rýchlo vedeli spomenúť, pretože máte na to možno 2-3 minúty. Aj máte spätnú väzbu, či sa vám takto niečo podarilo akože odchytiť, čo bolo možno že vyzeralo riskantne. Počula som ešte z tých prvých týždňov o prípadoch, kedy napríklad išla taká skupina tínedžerov, ktorí mali dohodnutú prácu v Taliansku a vlastne mm. sa zistilo, že, že vôbec nevedeli, čo sú to za ľudia, ktorých majú prísť vyzvihnúť, ani že mm. ako prácu im ponúkajú a tak ďalej. A vlastne tieto deti nepustili ďalej a ostali na Slovensku. Neviem potom, čo sa s nimi stalo, ale mm. boli niekoľko takých prípadov. Povedzme si možno teraz ešte na záver. Mám také dve témy. Ešte jedna vec je štát a dobrovoľníci a takéto organizácie, ako ste aj vy. A druhá teda, že aby sme si na záver aj zhodnotili, ako ešte treba pomáhať. Tak poďme najprv k tomu štátu ešte aspoň teda veľmi stručne zhodnotiť. Bola tu veľká kritika toho, že štát proste nezvládol to, Špekulovalo sa tu o tom, či by bolo lepšie dať tie peniaze tým organizáciám, ktoré už boli na hraniciach, že by ste so sa sami koordinovali, len do nich naliať peniaze. A ako to vy vidíte? Zvládol to ten štát? Ako dnes funguje tá súčinnosť? Je to už dobré? Alebo stále ešte nejakým spôsobom hľadáte cestu? Ja si myslím, že není dobré úplne kritizovať štát. Že ono sa to ľahko povie, že štát to nezvláda, ale že uh, ja si asi povedzme otázku, že kto je štát, lebo... Uh, že v podstate pomoc není možná bez ľudí, ktorí to už robili a bez financí, ktoré máte k dispozícii a, sa, a to sa nedá zo dňa na deň uh -huh. zmeniť. Že vy zrazu svojich zamestnancov rozkažete, že tak od zajtra pracujete 16 hodín denne na úplne inom type zadaní, ktoré ste to teraz uh -huh. nikdy nerobili a, a nemáte na výber, pretože to nám ani naša legislatíva neumožňuje. Uh -huh. a na druhej strane úlohou humanitárnych organizácií je naozaj zabezpečovať tú pomoc tam, kde to a vtedy, keď to štát je neschopný zabezpečiť sám. Mm -hmm. Nemyslím si ani to, že keby sa dali peniaze iba humanitárnym organizáciám, že by dokázali zabezpečiť všetko, pretože to tiež nie je pravda, pretože tá spolupráca je nutná. Hež, že sú napríklad veci, ako stále najviac pomoci je potrebné na Ukrajine alebo aj prevoz ľudí z Ukrajiny. A napríklad, čo bolo potrebné zabezpečiť, nájsť ten spôsob, ako dostáva tú pomoc cez hranice, či vlakom, či nejakým transportom. Mm -hmm. A to je úloha, ktorú humanitárne organizácie nevybavia úplne sami, pretože tam je dôležitá tá spolupráca ministerstiev oboch krajín. A veľa vecí sa podarilo. A za zabezpečiť a malo to uh -huh. rôzne fázy, že sa odchytávali tie chyby, hľadali sa tie kontakty a postupne sa to zfunkčňovalo. Uh -huh. a, a ono to funguje v každej kríze rovnako, Hej, že naozaj v každej kríze ten štát na začiatku zlyháva, lebo tá každá kríza je úplne iná uh -huh. a, a nie je pri, pripravený na tie špecifiká, ani na to všetko, čo, čo je potrebné zabezpečiť. Uh -huh. a, a tým, že ako sme sa už rozprávali, že je to roztrúsené, že to nie je len o štáte, že tam sa musia na to nastaviť aj mesta, ktoré uh, niekedy dostanú takú... Že, že máte malé mesto a príde vám tam 5000 ľudí. Uh, univerzity, že napríklad uh, veľa univerzít, malo študentov z Ukrajiny a snažili sa pomôcť tak, že, že pozvali ich rodiny. Aha. Ale vlastne treba uvedomiť, že aký všetk, celý servis bude potrebné zabezpečiť. Rozumiem. To znamená, že veľa ďalších vecí zlyhávalo tá pomoc na hranici, že to bolo len takéto, ako keby tá, tá veľmi malinká súčasť Časť tej pomoci, ktorá, bolo potrebné zabezpečiť. ale možno, že najmenšia. A teraz uzavrime tá teda tou témou ešte tej pomoci úplne na záver. A skôr než teda si povieme, že naozaj čo je najviac teraz potrebné v tejto chvíli, keď to aj niekto sleduje, teda kto by chcel pomôcť, tak ešte mi povedzte, že vy poznáte psychológiu ale poznáte toho svojho takého typického darcu? Kto sú tie ľudia, ktorí sú teda ochotní prispievať, buď finančne, materiálne alebo tak, čo vlastne o tomto človeku, ktorý takto príde a chce pomáhať, viete? Lebo vy si asi robíte aj nejaké prieskumy, aj ako osloviť ďalších ľudí, lebo naozaj teda bude tá pod pomoc potrebná, to je úplne isté. Takže možno, že najprv o tomto ešte. Tak uh, z tej mojej skúsenosti za, za, za tých niekoľko rokov práce musím povedať, že Uh, takou najvernejšou skupinou uh, ľudí, ktorí pomáhajú, prispievať na pomoc, sú práve dôchodcovia. Uh -huh. Ľudia, ktorí si zažili uh, ťažké situácie, alebo teda uh, taká tá, nazvam, že stredná príjmová vrstva. Uh -huh. uh, pretože napríklad ľudia si niekedy ešte aj pamätajú, hej, že ako to bolo počas vojny. Čiže stotožnia uh, sa s tým. Stotožnia sa s tým, e, v, s, vedia sa to ako predstaviť a sami možno nemajú úplne do... Sa, sa najlepšie. Mm -hmm. a, a tí sú ako keby najochotnejší prispievať, napriek tomu, že, že nemajú veľa, že naozaj nám sa stalo stáva často, že, že sú to babičky alebo aj, aj detkovia, ktorí nám telefonujú, že, že je nám ľúto, že musíme prestať už prispievať, pretože už nám to z dôchodku nevychádza. Mm -hmm. a tá druhá tá skupina ľudí, alebo myslím si, že mladší ľudia, sú skôr takí, ktorí chcú prispievať na niečo konkrétne a chcú byť súčasťou tej pomoci, čo sa ukázalo práve, práve pri tejto humanitárnej kríze, že naozaj tá vlna solidarity a zapojenia a finančnej podpory bola obrovská a, a vlastne sa týkala všetkej tej vekovej kategórie, ale teda tá, tá, tá naša skúsenosť, že tí, tí ľudia, ktorí vlastne sú ochotní pomáhať aj pri rôznych krízach a tá najefektívnejšia forma pomoci je vždy to pravidelné prispievanie, že naozaj netreba tisíce posielať, že niekedy naozaj stačí 10 eur, 5 eur mesačne, ktoré my vieme použiť vtedy, keď je to potrebné. Je to veľmi dôležité aj teraz, pretože Vlna solidarity voči Ukrajine sa zdvihla a veľa, veľmi veľa ľudí prispelo, asi každý. nejakým spôsobom pomohol sa zapojiť, alebo prispel, mm. na druhej strane konflikt na, v Sýrii, v Jemene sa nezastavil. Mm -hmm. A práve vďaka tomu pravidelnému prispievaniu dokážeme vlastne pomáhať súčasne aj na týchto, v týchto iných územiach a oblastiach. Mm -hmm. Rozumiem, a cítite vy možno už nejakú úľavu v tej pomoci, že prispievajú ľudia už teraz v posledných dňoch, možno aj menej? určite, um, myslím si, že najviac tých príspevkov bolo práve v tých prvých dvoch týždňoch. Uh -huh. A povedzme si na záver, teda, ste hovorili, najmä peniaze uh, by pomohli, lebo tie, viete, akože efektívnejšie možno rozdeliť, poslať uh, tam, kde je to potrebné, ale uh, sú aj nejaké iné spôsoby, ako ľudia môžu ešte vám pomôcť? Uh, tak to, čo sa týka UNICEFu, my sme v tomto taký veľmi špecifickí. Mm -hmm. Viem, že teda je snaha medzi mimoľanými organizáciami koordinovať a hľadať dobrovoľníkov cez tie rôzne portály, ktoré existujú a kde stále sú potrební k určitým špecifickým mm -hmm. aktivitám, či práca s deťmi, či, či nejaká koordinácia v tých veľkokapacitných centrách a podobne, mm -hmm. kde sú možnosti zapojenia. Ja možno poviem takú netypickú formu pomoci, ktorá sa veľmi často podceňuje a to je práca s dátami. Hej, že uh -huh. Ľudia vždy chcú uh, vedieť, že na čo išla pomoc uh -huh. a, a koľko sme prispeli a na čo to išlo. A, a to je obrovské množstvo dát, s ktorým treba pracovať. A, a veľmi, veľmi dôležitou súčasťou pomoci sú práve takíto ľudia, ktorí robia s číslami, spravujú databázy, spravujú portály uh, a sú technicky zruční, tzv. alebo ajťaci, ktorí sú veľmi dôležitou súčasťou pomoci a ktoré sú aj pre nás asi takou najväčšou pomocou, ktorú, ktorú môžeme dostať. A čo je ten paradox, že väčšina týchto ľudí práve sa vidí v tej, lebo už nechce, nechce robiť to, čo robí bežne v práci, mm -hmm. ale vlastne tá najdôležitejšia pomoc je tá, v čom ste expert, v čom mm -hmm. ste dobrí a viete vlastne posnúť tú, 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 tú organizáciu ďalej. Takže dúfam, že nás niekto taký počúva, že sa vám po tomto podcaste aj ozve. Ďakujeme vám veľmi pekne za váš čas, za rozhovor, za informácie, ktoré boli pre mňa veľmi zaujímavé. A ja ďakujem za pozvanie. A dúfam, že teraz, že sa nevidíme naposledy, na budúce možno aj také optimistickejšie veci si budeme môcť povedať. Takže ďakujem ešte raz. Ďakujem a pekný deň. A vás. sa aj s divákmi. Pekný deň prajem, ostante zdraví.